Oni tam robia voľaký rituál s tou moľou. Fuj, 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 fuj. Takže čau, svinia špina. Vítam ťa pri ďalšom videu z Eternal Tech Saga. Už konkrétne 11. dieli z tejto úžasnej série Minecraftu. Má takúto bombastickú točku. Teda na čo mi bude pri let's play teraz, ale mám ju. A našiel som tuto, takýto witch biome. Môžete vidieť, že som behal trošku dosť veľa. Máme odomknuté trošku veci z tej mapy. Ale prečo som sa rozhodol zapnúť nahrávanie práve tu, je to, že ja som si zapol cave modes. Hneď podo mnou, ako môžete vidieť, je niečo drevené. A ja veľmi dúfam, že to, čo sa tam nachádza, je to, čo sa snažím nájsť už veľmi dlho. Odkedy som teda zistil, že taký mod tu je. A môžete si tipnúť v komentári, že aký mod to je podľa vás. Samozrejme tu je uhlie, ktoré zoberiem cestou. Mám aj nový armor a všetko, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Ja sa najprv potrebujem prekopať tu a zistiť, či to, čo tu je, tak je to, čo si myslím, že to naozaj je. Prosím, nech je to to, čo si myslím. Niektorí už možno asi aj tušíte, o čom hovorím. A niektorí možno nie. Ja fakt dúfam, že to je to, čo si myslím, že to je, lebo... Skeleton. Ok, ja som asi behal proste okolo toho ako retard. Dúfam, prosím, kokroč. Nech je to to, čo si myslím, že to je, ale predtým železo. Koper, nič. Wow, Cerus, čo si ty? Mad Scientist Zombie. Vysvetlíme si potom aj, čo bolo toto cinknutie, ktoré ste počuli. Ale ja fakt dúfam, že toto, čo som tu na... To vybehlo zo mňa. To je ten charm. Bože, som sa zľakol. Ale dúfam, že toto, čo je tu, tak je to, čo si myslím, že to je. Dúfam. Prosím. Ježiš, áno! Asi je to vončo chalani a babi. Áno, našli sme to chalani, je to tak. Máme to, našli sme Alex Caves. Konečne sme našli tú vysnenú vec moju od začiatku hrania, ktorú som chcel nájsť. Bože môj, hurá, to trvalo ty kokos, strašne dlho, neviem, no 11 dielov konkrétne. Ale máme to konečne. Tu by mal byť niekde taký špeciálny stôl jeden. Tento, áno, Spelun Carry Table, do ktorého musím dať tento tablet. Budem dúfať, že mi to pomôže a mám nájsť slovo TUFF, čiže... Máme to chala, nie je to tu, vidíte to? Toto je Tčko, toto je Učko a toto sú dve Fk. Áno, čiže ich musím nájsť viacej. A ja musím nájsť 3. Ideme nájsť slovíčko Emit. Máme to. Áno! Super, už druhá. A musím nájsť slovíčko Nuclear. O môj bože, nukleárne. Elko. Jo, máme to. Ideme na skine. Cave Codex, Toxic Caves. Boys. Added Caves. Ja som vyvejstoval tie tablety na nič, že úplne zbytočne, hej. To si robíš srandu zo mňa. Trvalo 11 dielov nájsť niečo a keď to nájdem, tak to proste pokazím, ale že úplne. To nemyslíš vážne toto teraz. Ja som si mal najprv možno pozrieť ten sprostý recept, ty vole, aby mi to ukázalo súradnice tej caveky. To je akože strašný fail, ale že extrém. Ja idem asi skúsiť hľadať zase proste nejakým spôsobom ďalší. Viete čo, chalani? A babi, spravíme to tak, že ja to teraz strihnem a idem hľadať proste ďalej, lebo to nemôžeme takto nechať. OK, hello, I'm back. Tu vidíte, že som doma, pred domom, lebo som si povedal, že skúsim sa proste kopať niekde. Som proste trošku od domu a tuto kúsok pred sebou vidím opäť niečo drevené, keď sa pozrieme tuto. Tak dúfam, že to actually možno bude to, čo hľadáme znovu, lebo keby som to mal rovno pod domom, ja som sa proste kvôli tomu trieskal všade možne. Vyzerá to, že som pri tom. Ja sa fakt prosím, nech to nie sú mineshafty obyčajné. Ja si normálne toto musím trošku prekopať zase uhlie a také veci. OK, vidím tam loot chestku. Stále to nemusí byť to, čo si myslím, že to je. Mi nehovor, že ja som to mal proste vždy takto vedľa domu hneď. Oh my god, yes! Yes! Ešte som sa nevzdal. Áno. Daj mi uhlie, všetko ti poberiem. Už viem, čo mám s tým robiť. Plus mám prekladač. Bože, poď. Yes! Papiere. Cave Compendum. OK. A mám ďalšie 4 cave tablety a knihy. Čo je toto? Cave Compendum. To máme nejaký manuálik k tomu. Skryté pod povrchom normálneho sveta leží veľa unikátnych cave biomov, všetky s unikátnou proste náturou. Tieto cave biomy
OK, že obsahujú veľa legendárneho kontentu, veľa legendárnych vecí, každý je proste niečo iné a každý z týchto 6 biomov sú tieto, ktoré existujú a máme tu, že Toxic Caves, akože toxické jaskyne. Musím nájsť viacej týchto underground cabin a máme tu Toxic Caves. Wow, predstavenie. Toxické jaskyne sú obrovské podzemné wasteland, ako keby zrúcaniny, ktoré museli byť vytvorené, neviem či hubris, neviem to rýchlo preložiť, dávno pred nami, dávno nad tým, ako sme sa boli my. Všetko, čo ostalo z tohto veľmi pohostinného prostredia, je domovom niektorých veľmi nebezpečných a obávaných monštier. Väčšina terénu z tejto toxickej jaskyne pozostáva z Red Rocku a irradiated variant a radioaktívne varianty tohto stoneu, tohto kameňa. Red Rock občas nosí v sebe uranium ore, ktoré môže byť takisto exkluzívne v tomto biome. To akože teraz vôbec ma nezaujíma. Inhabitants. Dobre, máme tu znovu tento spelunky table. Včko. Ečko je Lko s bodkou. Sko, presne čo tam máme, ale Pčko sú dve Ička. Pčko sú dve Ička, jedno dole a jedno hore. Máme Pčko, yes, máme to. Vesper. Super. A slovo sacrifice som inak našiel tu. Bolo tam, len som bol slepý pes. A ideme nájsť ďalšie, čiže potrebujem nájsť ešte posledné slovo, ktoré sa volá hollows. Dobre, idem na to. Háčko, Lko, máme to. Hollows, toto je ono. Hole, aha, som hlupák. Tu hollows, cave codex. OK, ja si chcem ťuknúť účko a okolo toho má dať iba papier. Už to neotváram, naučený som. Už to neotváram. Je to crafting? OK, no, ideme si nájsť. Wow, prezent. Ideme si nájsť Forlorn Hollows. Cave. Čiže ono to bude niekde týmto smerom. Fí, OK. Ja si musím to možno znovu vylúštiť z toho tabletu, aby mi to ukázalo, že čo v tom asi bude, že hej. Tomu ver. Holy Christ. Yes, mám to. Cave Codex, Cave Compendium, nice, Floorhorn Hollows, Introduction, ok, možno mi potrebať torčky, a možno nie, lebo mám tieto Night Vision veci, Night Vision goggles. Idem teda vonku, idem sa prichystať teda na to všetko. Takže borci, sme tu, ja si idem opraviť trošku armor a veci, nech sa môžem ísť do tejto caveky, takisto to potom strihnem, ako sa tam skúsim dopraviť s touto mapou. A keď tam budem, tak sa vám ozvem. Takže čaute všetci, už by som mal byť tu, konečne. Zapol som si cave mod a ukazuje mi to, že už by som mal byť pravdepodobne presne tam, kde by som mal byť a podľa tejto hnusnej mapy už som tu. Išiel som sem približne hodinu. What is this? Čo je toto? A je to asi ono, lebo je to veľké, jak tak pozerám. A keď si vypnem cave mod, tak môžete vidieť, že som sem išiel strašne dlho. Ja tuto to nemám načítané z nejakého dôvodu. A išiel som takto, pardon, tady to. Ja som si tu odbočil proste takto nejak. Neviem, prečo mi to prišlo ako super nápad to spraviť, ale trvalo mi to približne 1600 hodín a rokov. A našiel som to, mal by som už byť tu konečne. Mám sa sebou aj torčky, lebo že vraj proste tam je tma. No a tuto už že vraj Guano Stone, mal by som už byť tu asi teda. Dotal som už aj achievement a zistil som vlastne, že idem do hovien. Začína to byť fakt, že tma a nepomáhajú mi ani tie Night Vision goggles. Dobre, takže som tu a podarila sa mi taká super vec, že ja už som sa dostal tam, kam som sa mal dostať, kam som sa aj chcel dostať, ale vypol som si mikrofón. Čiže 15 minút gameplaya som mohol zmazať a neukázať vám vlastne poriadne nič z toho, čo som... Ježiši Kriste! Fuj. Jaký hnus, jaký grc. Fuj. A v ňom je ešte ten wicked. Mám poison 1000 na sebe. Ty vole. Som už tu teda a môžeme si teda ukázať všetkých mobov, ktorí tu sú. Už sme mohli vidieť niektorých. To je normálneho sveta, ma nezaujíma. Sú tu... Je to Pierre, to mi je ale jedno. Aha, je to Goblin Trader. Čo máš pre mňa? Veď nebí ho! Enchanted Book, Play, Salmon of Knowledge, super. Tam robia voľaký rituál s tou moľou. Toto sú takí summonery, oni robia proste rituál a oni z tej mole spravia tohto vočera, ktorý keď zistí, kde som, tak presne toto spraví. Ja sa nemôžem ovládať ako keby sám seba. Je to niečo ako proste Dododemon, Demogorgon, proste z toho, jak sa volá ten seriál. No veď viete čo myslím, na Netflixe to bolo. A ja sa vidím proste takto z diaľky.
A nemôžem proste sa ovládať, až kým sa on ku mne v podstate nedostane. Takto tento Watcher a neviem sa sústrediť. No proste títo sú takí ritualisti retardovaní, ktorí keď chytia tú moľu, ktorú si tu videli lietať, tak proste spavnú tohto Watchera a je to strašne nechutné, fuj. A som vlastne ako Demogorgon po tom, že mám takéto videnie kolektívne, alebo čo proste sa vidím, teda chlap ma vidí. Bože, už je to strašne veľa, už stačí. Týchto retardov tu je koľko? A aby som sa dostal konečne k tomu. Fuj, to je ten grc. Fuj. A oni títo kultisti proste, keď majú okolo, keď ich je 5 pokope a majú pri sebe buď toho netopiera alebo tú moľu, tak oni začnú proste rituál robiť a z tej mole oni dokážu spraviť toho Watchera, ktorého ste videli, a z toho netopiera oni urobia proste toho veľkého sráča, ktorého, neviem, či sme videli. Ježiš, fuj, zase je tu. Nenávidím hmyzákov. Fuj, vôbec. Fuj, toto je nechutné. Proste medzi hovnami tu žijú takéto, väčšie hovná, fuj. No a dokáže mi z nich padnúť tento Dark Tatters, alebo ako by som to pomenoval. Nie som si istý, že či môžeme byť tohto retarda aj keď je akože v zemi, ale neviem, možno nie. Holy Jesus, a no, tam je tá moľa, ktorej sme sa bavili. A tie mole, oni chodia na torčky. Ona keď zbadá torčku, tak by ku nej mala priletieť, neviem aký má range, aký má rádius na to. Ale tie mole by nemali dávať damage. To som si istý a toto budem musieť vypiť baky s mliekom, lebo budem to mať navždy tento debuff. No a táto moľa teraz priletí sem, tejto torčke a bude okolo nej lietať. A moje chápadlo do nej dá damage. Je mi ľúto, lebo ona nie je agresívny mob, čiže ma to mrzí. No a povedzte mi, čo je tu? Akože som ešte vyššie o niečo, tam sú zase títo retardi. Oni vedia ešte, fuj, takto musím lietať, nechutne. Ale ja chcem vedieť, že čo je tu. No idem sa tam skúsiť teda asi prekopať. Tak to rovno, to je. Alebo je to nado mnou, alebo je to podo mnou. Už by som mal byť pri tom, jak tak pozerám, ale už úplne nie som si istý, že v ktorej časti tej mapy sa to nachádza. Alebo aspoň na akej úrovni to je. Tuto to vyzerá, že už som v tom, ale keď si zapnem, ja chcem toto, áno, Cave Mode Full, tak to niekde -8 by som sa mal pohybovať, yes, ok, som niekde, Forsaken Idol, berem domov, Sekiro to mám zobrať domov, no dobre. Berem domov. A som tu v dákom dome? Alebo čo to je? Neviem o tom, že by tu mal byť nejaký takýto dom niekoho. Alebo proste dačo takéto. -3. Niečo by mal byť na -3 pri tomto. Toto vyzerá na nejaký obetný stôl, akože. Akože sa tu dačo deje? Nejaké obety, alebo... Aha, tuto. Čiže ma to chápadlo. Akože nič, tam je asi tam dačo na rituál. Jesus! Ale vás tu je, chalani. No počkám, kým priletí, lebo on je náletý, ty kokos, 600 rokov. Moja otázka je, že či si chcem... Moja otázka je, že či si ja chcem... spavnovať toho bossa, akože toho veľkého, z toho netopiera. Alebo chcem mať pis. Nevidím. No, neviem, môžeme to skúsiť, ale na to potrebujem... nemám ani Golden Apple, ani nič. A oni tu spavnili toho Watchera. Nie, nespavnujte toho Watchera, vy sviniari. Toho Watchera nie, prosím. Ten Watcher je... To sme už zabili, to sme už videli. Prosím, spavnite netopiera. Tu máte tohto, doniesol som vám tu dvoch. Robte. Ono musí byť 5. Nevidím. Týchto ritualistov tu musí byť 5, aby oni mohli toho bossa spraviť, toho netopiera. A tu ešte tento nechutný zubáč, ty vole. Úloha moja teraz je spraviť toho bossa teda. Na to potrebujem nájsť 5 ritualistov, ktorí neviem, kde sú teraz. To je jeden. Ja potrebujem ku ním dotiahnuť toho netopiera veľkého, aby, no tohto presne. Akože no tá kievka nie je zase až taká veľká, ako som si myslel, že bude. Super, tam už posadnutý ďalší tým Wickedom. Ty kokus. Oni mi zničili ten armor. A ten Divine, nie.
Ten Divine Armor je strašne drahý na výrobu. On stojí, ten chestplate, naň potrebujem Totem of Undying, ty vole. A to som vo skríne hľadal extrémne dlho. Akože ono sa to neopravuje nijak ťažko, proste zlatom si viem ten armor opraviť, ale nechcel by som sa dostávať k tomu, že mi zničia ten chestplate. Ten zvyšok si vykraftím, to už je pohoda, to už je najmenej. Ale ja to už asi tu utnem, fakt, lebo bude veľa editu a všetkého, čiže ďakujem vám, že ste si pozreli prvý diel, začiatok toho Alexových jaskýň. Skúsim do budúcna spochodiť waypointíky, ktoré mám na mape a možno nájdem niekde inde ďalšie table a budeme sa môcť dostať do iných jaskýň, ktoré budú možno lepšie, krajšie. Čiže ďakujem, že sa pozerali, vidíme sa pri ďalšom videu, to bude všetko zo zahovnenej jaskyne, majte sa pekne a čaute.